Dobré ránko, 7:30 ráno. Môj brat raňajkuje. Minul si zacvičiť. Teraz si za sebou môj Stanley, že som vám nerobila unboxing. Nachystaná. Je presne 7:47 ráno. Sa mi veľmi dlho stávalo. Išla som spať aj neskoro, takže celkom som akože aj nevyspatá. Tiež strašne mi je zle z jedla. To, čo sa všetko pojedlo cez víkend, to je nonsense. Odpičené. To bude viac ako včera. Však matka Terézia viedla školstvo, hospodárstvo, prírodu, priemysel a hospodárstvo, správa. Zaviedla papierové peniaze a zaviedla takisto, by ste nemali bez nej názvy ulice a čísla domov. Dobre, čo? Kendej. My docvičili. Ja, mami nešla na pokles, som išla do fitka. Bolo to skvelé. Ja som super zacvičila. Ideme si domov spraviť raňajky. Momentálne je 14:57, ja som sa išla s Noeminkou prejsť, lebo som zaspala o jednej, lebo na mňa došlo totálny útlom. Ja som dneska mala, že home office. Momentálne mám vyhodené veci. Ideme s Noeminkou. Nám prišlo vyzdvihnúť mamina a umýva auto, pretože ho ide odozdávať a ideme pre maminy na nové BMWčko, tak sa veľmi teším. Asi o tom, čo sa dneska stalo, vám určite ešte poviem. Neuvedomujem si to. Ako sa tešíš? Možno keď to budem držať, tak sa to budem uvedomovať. A myslím si, že keď to budem mať v garáži, tak ešte vtedy to budem vnímať. Že som si odfajkla a splnila sen. Dostala od svojej, čo to je vlastne, zamestnankyne? Takýto úžasný chleba. Kolegyňa. Tak mi donesla to. Že sír. Som neľačený, lebo áno, mňa bomba. Dobré ránko, momentálne je 7 hodín. My sme s Noeminkou stali pred nejakými 10 minútami. A Noemi po dlhom čase som si ju zobrala tak k sebe a spinkala zlatá so mnou až do 7, lebo ona väčšinou je už hore od takej 6. Takže bola veľmi zlatá. No, my sa tu takto prechádzame. Dneska mám iné narodeniny. Štúdia Amesty. Úžasné štúdio kozmetické, ja ho milujem. Bola na tejto Tariny vlastne procedúra, lebo Amastu. Podmienka bola, že vyskúšať všetko reálne, čo tam majú, nech viem, že čo je dobre. Musím tam niekedy zobrať maminu, ale dneska som sa po dlhom čase namalovala. Maminka už má autíčko. Už to nevidíte. God fucking damn it. Ty úplne vyznáš ako jeseň. Wow, ty úplne splývaš. Ježiš, to vážne? Dneska som stala pre túto príležitosť tento žltý šál. Ďakujem. Dobré ránko, zobudila som sa momentálne. Ani nie, že zopicovala, dokonca aj bolesťou hrdla a celkom sa cítim taká chorá. Dať opraviť takýto náramok. Mamina mi ho bola dať opraviť. Neviem, ako keby choroba na mňa ide. A zistili sme s maminou, že vlastne Noeminka sa správa úplne normálnejšie, keď sa jej venujeme, takže? Áno, že sa úplne lepšie, áno. No, že sa proste musím Noeminke venovať. Ja som sa nevenovala. Bye! Maminka dneska bola na obočku. Sa hanbíš? Ne. Mamina má nejaký rituál s balzamom. To nehaj tú pesničku. Dobrý je. Môže byť, áno. Sa opäť s Noeminkou prejsť. Aj mi nejakým spôsobom objavila také miestečko tuto, kde máte aj lavičky a taký pekný výhľad, akože dosť je to pekné. Momentálne som si bola pre balíček All for Test. Skončila som chorá v posteli, takže momentálne ležím. Bola som si spraviť výfonku, lebo na ňu chuť. Boli ma extrémne hrdlo. Event, dúfam, že sa dovtedy zotavím. Ahojte lidičkovia, no ja už som po chorobe konečne. Ahojte lidaskovia, Mami, choď preč, natáčam! Pracujem, robím akurát štítky na pokynnú održbu, na čelenky čapice. Dobré ránko, je momentálne 7:07. Ideme dneska na ten event, takže si dávam trošku váčky potočiť, lebo tam mám prísť nenamalovaná. Budeme na sebe také šaty a lodičky, no super. Bude pekný záber. Bude pekný záber, počkaj. Momentálne som v takých zelených šatíčkách. Už sme došli natrhať, ako sa to volá?
hurmikaky a pozrite, čo tu reálne rastie. Normálne je november, je momentálne 12. novembra a oni tu rastú proste jahody. Fungu jahody. Proste, to chápete toto? To čo je, ľudia? WTF? Krásna jahoda v strede novembra. Momentálne som mala jasnú skúsenosť, bola som na tom evente, totálne mi ostrihali vlasy, ale zapal som si to s ponou. Ľudičkovia, dneska je momentálne štvrtok. Zajtra idem už do Viedne. Idem letieť do Portugalska. Rozhodla som sa, že tento víkend budem robiť taký weekly wrap a tam bude aj spomenuté aj to Portugalsko. Bude takto. Spravím to asi tak, momentálne sa nachádzam v robote, idem konečne o 14:30 na nechty, že ako už to mám. Ten event dopadol tak, že najprv som plakala, že extrémne proste mi odstrihli ofinu, takže som proste nebola s tým spokojná. Ale nejako som si už na to zvykla, že je to fajn, dostala som aj produkty a strašne to dobre voní, je to fakt, že super. Už mám po nechtoch, sú nádherné. Danielko mi došiel do Lukasové veci, no a zistili sme, že tu má pribalené milky a horálky. Nie, ja ti dám od nás. No a Lukas akože si troška proste prefasol do môjho malinkého kufru jeho veci. No sila akože. It's the sila. No. Look at this. Milujem. A dostala som krámy. Sme v DMK, pozrite, aký toto majú mega obal na Irohu. Ja som ani nevedela, že čo také je. A pozrite, aký obal. To je aké zlaté. To čo je? Akné tampóny, exfoliačné, to je aké super, wow. Moje vianočnú edíciu No tak, boli sme sa s Danielkom napapať. Čo si Danielko dal napapať? Kuracie krídielka. Kuracie krídielka z Da Vinci, lebo je tam strašne dobré. Asi full of moon. Full of moon. Čo plný, ja som si dala hranolky samozrejme. Ideme. Daniel, pridaj ten plyn do piče. A ideme domov. Idem sa pobaliť hlavne, lebo akože katastrofa a bolí ma brúško proste, takže. Dobré ránko, je 3:45. Maminku, cestujeme do Viedne a je momentálne 3:32 a nejde nám kúpiť diaľničná známka. Takže musíme ísť na Onefalgu do Auparku. Vyberá mi auto na otváraní. Čo ti drbe? To má. Okejko, takže už som na záchode, idem sa teraz bicykať. Všetko prešlo, som sa bála, lebo však tam Lukinovi nabralo toľko vecí, že strach. Takže idem si momentálne editovať tento celý weekly crap a došla taká pani a ona vlastne rozdáva takéto nejaké tabulky, vôbec netuším inak, že čo to je a vypisujem to vlastne môj let. Lukino takto stál na pravej strane, len som tam nebola, lebo som išla do nejakého... Doľava. No si povedal, že či pôjdeš doprava alebo doľava, ale ty vlastne nič v tej strane moc neovládaš, tak som... Vianočné výzdobky v Portugalsku. Mne toto tu vyzerá troška taká Viedňa. Nie, toto. Penisy. No jak penis to vyzerá so žalúďmi. Zóna. Čo by som chcela? Asi by som si dala paštel. Toto je asi lokálne nejaké jedlo, áno? Áno. Toto je niekto tak má tradíciu. Ňam. To sa mega teším. Táto pekareň. Je dobrý?
Tak? Ale vieš čo, ochutnaj toto prosím. To budeš milovať. Aké to je? Úžasné, také palácinkové. Fantastické, áno, ale toto mi viac chutí. Vážne, ja to milujem, ja si to dám vždy. Úplne. No, počasku nám to celkom ani vôbec asi nevyšlo. Ale to vôbec nevadí. Když sme si ešte fotiť môj teplaku. Lukino si zabudol dážnik. Z roku 1822. Ahoj, mačička. Ahoj. I think so the results When will you see the results? To je Lukasov kamoš. Teraz idem takto to mám. Týma, preto hovorí na teba po anglicky, lebo nehovorí po slovensky. To musíš hovoriť po... It's good. It's good. I love it. It tastes like honey. Like honey, like bees. Like if you ate a bee. Toto je vlastne taký včelí pel. Ty to nepoznáš? To je už sa nasnutý. A je to strašne výborné. You want a blueberry muffin? Yes. No. No, to tak strašne moc trúbe, že to máme také príslovie majú, že čo vytrubuješ, že ja si nechcem kúpiť tvoju trúbku. Víš, ako sa povie trúbka? Buzína. Buzína. No, že to ste ich ako nadrogovali v Prahe, že proste ich chceli okradnúť a že tam proste berú orgány. A tak ale ja som im... Týchto chalanov. Povedal, že to je skôr proste Berlín, ako Praha. Toto sú chalani, ktorí proste cestujú po svete so žiadnymi money. Tak, že? Je to veľmi zaujímavý príbeh, veľmi sa mi to páči. Majú len vačky. Majú len ich vačky a chrbty. Majú len ich vačky a chrbty a... Takže sa musia odniesť sami. Jak sa to povie to za brigáda? To čo znamená? Obrigáda? Brigádu? Ďakujem. Aha. Ty volám Anakonda. Anakonda. Vieme, že každého takéto človeka proste byť úplne, že aha, tak to by si reálne tu bola na vieš akože... Can you push it? Vidíš ten príčesok? Počkaj, to vážne? Myslíš, že oni sa proste nemôžu vôbec hýbať, akože keby s ním zamávaš a tak? Tieto mám strašne dobre vysoký pás, fakt, že akože asi jedný z gatých, čo mi fakt, že po dlhej dobe proste sedli, že vysoký pás. Akurát, že jediné, že sa mi nepáči, je to ukončenie dole. No. Tieto mi sadli ako ryd na šerbel, pretože hente boli také celkom, že zlé. Tak to si kúpim. Zastavili sme sa v Lisabonskom Boba Tea, kde som si dala úplne úžasný jasminový boba. Milujem to. Lukino to ochutnal, hovoril, že špatné. Že život si už nechce ísť. Ja vám hovorím, vždycky v každej destinácii, proste v každom meste si musím dať nejaké bobatičko. Takže... Fetiš. Som si také niečo, čo vám potom ukážem. Každopádne. Zara je to proste, že selfie house. Poďme sa proste sami obslužiť. Všetko spraviť. Akože cítim sa, ak taká pani predávačka, to sa povie odsipke. Si normálne musíte písať nejaké identifikačné a to každé číslo má? Sme v Kiko Milane. Není drahý, inak 12 €, ale teraz som si objednala Dior Lip Oil. On vydrží ti, či nie? Ten Dior? Moc nie. Za 16 €? To ja už neriešim, áno. Ako to na mne vyzerá? Áno. Ježiš, si ma. Ježiš, čo mám teraz robiť akože s tým? A čo teraz mám spraviť, keď som to si... Už len hotovo. Ideme si dať pastel de nato. Teba zamestnajú toto v jednej z tých turistických. Happy hour pastel de nato. Dobre. 4, ne? Tento bolo lepšie. Dávame si takéto sírové, pozrite to, ako to tu krásne vyzerá, ono je to tu tak také akože extrémne tematické a dávame si také sírové, čo? Čo tu nesie pán Černoch, ďakujeme. Wow. Mňam. Možno keď máme k tomu nejaké víno, ale akože nechutí mi to až tak moc. Mňam. Takže Lukáska, čo si vyberáš? Šabre. Šabre? Čo to je? Čo to je?